Táto pyramída predstavuje miesto, kde zahynul pri návrate do vlasti Milan Rastislav Štefánik. Táto pyramída vlastne stojí na mieste, kde ležali trosky lietadla a kamenná stéla, ktorá je s nápisom v prednej časti, tak tá, na tom mieste vlastne spočívalo Štefánikovo telo. Stalo sa to 4. mája 1919, tak pri jeho návrate z Talianska. Na lietadle Caproni. On zvolil túto formu návratu z toho dôvodu, že sa nechcel ani nohou dotýkať zeme, ktorá patrila Rakúsko-Uhorskej monarchii a chcel prísť na Slovensko. Táto mohyla sa nachádza práve na okraji katastra obce Ivanka. Je prístupná z obce od Ivanky a vlastne leží na ceste, ktorá bola kedy smerovala do blízkeho Majera na tej strane. Mohyla na mieste smrti Štefánika vlastne vznikla v mysli architekta Dušana Jurkoviča. Spomínaš Jurkovič ešte pri návrate z pietných slávností, respektíve z slávnosti sadenia lípky v Skalici, už mal v mysli predstavu dôstojného pomníka, pamätníka pre Štefánika. Hovorí sa o tom svojim blízkym a potom neskôr túto myšlienku rozpracovával. Prvý jeho návrh bol vlastne na toto mieste tragické nehody. Použil tu prvýkrát symboliku pyramídy, ktorú potom neskôr ešte v tvorbe, v pamätníkovej tvorbe ešte niekoľkokrát zopakoval v nejakých obmenách. Naposledy v pamätníku pri Banskej Bystrici v Kremničke v roku 1947. To bolo jeho posledné dielo, kde tiež použil takýto motív. Pyramída ako taká symbolizuje tu na vlastne miesto smrti alebo hrdinu, ktorý vlastne prišiel z diaľky, oslobodil, mal veľkú zásluhu na oslobodenie Slovenska z maďarského útlaku a tým to vlastne Jurkovič podoprel túto myšlienku týmto návrhom. Stavbu realizovali v rokoch 1922 až 1923 podľa Jurkovičových návrhov a to stavbu realizovali vojaci, vojenský pluk v Bratislave, z Bratislavy, pluk ženistov, ktorý sa tam nachádzal a mal teda túto úlohu zvládnuť. Zvládli to v priebehu jedného roka a boli tu teda hlavne také zemné práce a kamenárske práce, ktoré máme tu na tieto stĺpiky a ešte pôvodné a teda výsadba stromoradí a tak. Prvá tá mohyla, samotný ten ihlan prvé bol spravený z travnatých drnov. Potom však časom to deštruoval poveternostné vplyvy a sa rozhodlo pre kamenný obklad tejto zeminovej pyramídy. Samotný pamätník prechádzal niekoľkými stavebnými fázami pri realizácii. Tu prvú sme spomenuli, že bola to zeminová pyramída, ktorá sa potom obložila kamenným plášťom. To jadro samotné je tvorené zo zeminy, štrkov a zeminy. Tunajšia zemina je dosť taká pieščitá, takže tá deštrukcia toho samotného zeminového ihlena bola značná a ten kamenný obklad bol vlastne nutný.
celé obdobie medzivojnové boli tu nakonané slávnosti a zhromaždenia občanov pri príležitosti výročia úmrtia Štefanika. Takže bola tu zabezpečovaná údržba zo strany vojska a tým pádom táto mohyľa bola po tej stavebnej aj tej kultúrnej stránke v poriadku. Ešte podľa návrhu Jurkoviča bola pôvodne táto plocha, ktorá sa okolo mohyly nachádza v rámci týchto valov, bola vysadená šípovými rúžami, ktoré symbolizovali vlastne preliatú krv Štefanika na tejto ploche. Ale vzhľadom na to, že to zhromaždenie občanov bolo početné a sa rozptýlili medzi tieto kríky, tak drápalo to všadstvo, tak boli potom odstránené a vysadené, ponechané takto trávne, ako strávnikom. Potom došlo vojnové obdobie, to samozrejme slávnosti sa tu nekonali, ale až po druhej svetovej vojne sa obnovili slávnosti, avšak netrvalo toto obdobie dlho. Celé 50. a 60. roky sa tu vlastne nič nemohlo konať. Chodili sem len sem tam deti ako organizované zo školy na branné slávnosti a využívali túto plochu ako na rôzne aktivity. Samozrejme tým pádom ten ihlan dostal veľké deštrukciu. Chýbal špic toho ihlanu, kamene sa zosúvali po tých svahoch. Bolo potrebné pristúpiť nejakej radikálnejšej obnove, ovšem vtedajšia politická situácia to neumožňovala a vlastne Štefanik bol celé toto obdobie neželanou osobou ani v dejinách Slovenska sa a pri výučbe sa jeho meno nespomínalo. Takto prišiel 68. rok, vtedy v rámci eufórie obyvateľstva to bola tak, jak na Bradle v Brezovej, tak aj tu nám boli slávnosti a vtedy znovu sa obnovil aj tieto tvar pomníka. Ihlan sa teda obnovil, ale zase prišla doba normalizácie a tá deštrukcia ihlana išla veľmi rýchlým tempom. Chýbali niektoré kamene, dokonca niektoré úplne zmizli, takže ten tvar bol veľmi žalostný. Okolie bolo zarastené náletovou drevinou a tento stav teda pretrvával až do 87. roku, keď som inicioval obnovu mohyly vzhľadom na 70. výročie vzniku Československej republiky, ktorá sa vtedy po mnohých rokoch sa vlastne pripomínalo aj tým, že bol prvýkrát po mnohých rokoch tento deň ako štátny sviatok. V roku 1988, keď sme rozobrali plášť mohyly, tak sme robili všetko možné preto, aby sme teda dali do mohyly už také technológie, ktoré by už zabezpečili jej trvalý stav. Bohužiaľ, ani vtedy nebolo finančných prostriedkov dostatok, takže sa to práce robili viac menej na báze dobrovoľnosti a nadšenia mnohých brigádníkov. Niektoré práce nám odborné zabezpečovali pamiatkový úrad, niektoré reštaurátorské ateliéry, niektoré práce kamenárske, jak som spomínal, tých sochárov z Devína. Bolo toho viacej takých prác, ktoré ozaj boli na tej báze dobrovoľnosti. Bez nároku na odmenu. Aj tak
totiž v tom období sme dostali náklad asi vo výške, finančný príspevok asi vo výške 100 000 korún a to bolo dosť málo na všetky tie práce, ktoré boli s tým súvisiace. Keď spomeniem, ako sme to robili, tak tu na bolo potrebné najprv vyhotoviť pevné základy, lebo ten kamenný plášť tým, že nemal svoje oporu v základe, tak sa časom zosúval. Vybudovali sme základy, na tie základy uložiť prvý rad bolo potrebné do určitého sklonu s určitými šírkami medzier, tak aby sa chytila tá pôvodné rozmery stavby aj tvar. Do asi do tejto výšky sme spravili silný betón pomerne hrubej, asi 20 cm plášť, do ktorého sme vsádzali tieto kamene na spodnej časti. Ostatná časť je vlastne už len do suchého betónu a na udusanú zeminu, ktorú sme teda vytvarovali do toho pôvodného rozmeru. Toto sa nám vypomstilo, lebo ako vidíte, tá zima a mraz rozoberajú kamene a je to vlastne mrazom deštruované. Do budúcnosti budeme potrebovať zase nejaký obnos peňazí, aby sme to mohli rozobrať a vlastne to jadro pyramídy spraviť tak, aby už ozaj nedošlo k ďalšej destrukcii. V rámci úprav z posledného obdobia sme tu vložili aj túto tabuľu na informujúcu o tejto pamiatke a to, že stavba bola postavená v 1923 a rekonštruovaná tým kamenným plášťom na Ihlane v roku 1928. Znovu bola rekonštruovaná v rokoch 1988 až 1992 a to podľa projektu architekta Gašparca. V priebehu roka nám najväčšiu starosť robí vlastne údržba zelene a v poriadku teda okolo tohoto priestoru. A v poslednom období, teda v roku 2010, sme pristúpili k obnove aj vysadby líp, ktoré sú na valoch dookola. A v tomto smere nám významne pomohla nadácia VUBčky. Pomocou financií z tejto nadácii sme dosadili chýbajúce stromy a dúfame, že sa nám to tu na zazelenia. Toto pamätné miesto je navštevované mnohými delegáciami jednak našich politikov, českých, slovenských, zahraničných delegácií. Bolo tu ako prvá zahraničná delegácia, ktorá tu bola po prevrate v roku 1990. Bol to francúzsky prezident François Mitterrand, ktorého sme ho tu mali čest vítať vlastne ako prvého francúzskeho prezidenta. V medzivojnovom období tu chodili skôr vojenské delegácie z rôznych krajín Malej dohody a z iných. Takže po tomto novom tisícročí sme tu privítali vlastne všetkých našich prezidentov. Naposledy tu bol pán prezident Gašparovič. Časté otázky všetečných návštevníkov na tomto priestore sú také, že
týkajúce sa toho, že čo je vo vnútri pyramídy, no žiaľ, musím ich sklamať, je tam len zemina a to nám robí vlastne ten problém, ktorý som spomínal vlastne s trvanlivosťou toho kamenného plášťa a tými poveternostnými vplyvmi, ktoré to vlastne deštruujú.